Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Spustiť prvú úlohu. V ktorom roku vznikla La Liga? To je asi v Španielsku. 29 by som dal. 29. 1929. Rieka Sena. Dal by som skôr dlhšiu, dal dlhšiu. 776. Ktorému mestu v Čechách sa prezýva mesto rekordu a kuriozit? Telč. Pelžimov. Ktorá sladačka patrí k tomu obrázku? Dve uši. Takže Bčko vypadá. Aj Fko vypadá. Aj Ečko vypadá. Zostáva A, C. A, C vlastne iba. A, C. A teraz čo? Jeden červený a dve oči. To je všade. Uši sú. Takýto trojuholníček je všade, veľký trojuholník je všade, jedno oko, druhé oko, len tieto sú veľké, malé, C-čko mi skôr pasuje. Čo chýba? Obloha tam musí byť. Obloha. Skôr slnko tam nebude. Že by toto Ačko. Ačko by som dal. Toto je Tanzánia. Alebo Uganda. Uganda, Tanzánia, dám Tanzánia. To bol prvý nápad. Uganda. Ešte 3 životy. Hymnom Janmaru. Modrý vták, že by... Toto by som dal. To mi pripomínalo slovo Barma. Smerom nadol sa to posúva, takže to pôjde sem. Takže takto by to malo byť. Peťka. Že je Tolstoj, Brad Pitt, Tony Luzer a Al Pacino. Aký živočích je na obrázku? Magot. Dáme Magota. Štyri, sedem, desať. No som myslel, že to bude súčet všade rovnaký, ale to nevyzerá. Dva, štyri, desať. Tu už je desať. Desať, takto jedenásť, dvanásť, šesť, osem. Dva, dva.
ako to vypočítať, čo tu je, ešte aký vzťah môže byť. 2, 2, 3, 3, 3, 3, že by opäť dve dvojky, iné ma nenapadá. Na čo sa premení Hermiona? Na psa, na kočku, hrabak. Hrabak, čo je to hrabak? Na mačku. Dva životy. Čo nenájdeme v Plzni? Vyskúšame Nežedin. Bukovec. Bukovec nie je. Posledný život. Elvis Presley. Dobre sa 40-ky, dajme tomu, že áno. 42. Elvis Presley 42. To je zmysel života, vesmíru a vôbec 42.